si niekto myslel, že Ivan Korčok toto všetko robí ako dobrovoľník, asi by to vyznievalo dosť vtipne, že sa tvári ako najsvätejší zo svätých a pritom sami majú nakakané vo svojom hniezde. To si vieme predstaviť, že ako to potom funguje v Smere. Ja to poviem úplne vulgárne. V slovenskej ústave nájdeme veľa nezmyslov. A ja by som mohol byť konateľom agentúry Smer. Máš takú ambíciu? Toto by úplne zmenilo charakter politiky na Slovensku, pretože by sa tam naozaj museli dostať ľudia, ktorí si tie krúžky zarobia sami. Teraz je extrémne omladený ten český parlament. To není partia, kde 85% sú 50-roční muži. Čo máš proti 50? Poslanci Európskeho parlamentu sa tam asi príliš nudia. Či už je to pán Mazúrek alebo pani Lašáková. Si to rozdajú spolu. Vážení priatelia aj nepriatelia. Od komunálnych volieb nás delia už len 4 mesiace a nezávislým kandidátom zostáva približne mesiac na odovzdanie podpisových hárkov. Práve preto som sa rozhodol zorganizovať jednodňový seminár Ako vyhrať komunálne voľby. Spolu s ďalšími odborníkmi vám ukážeme praktické a overené postupy, ako robiť účinnú komunálnu kampaň bez toho, aby vás stála zbytočne veľa peňazí. Seminár je určený predovšetkým kandidátom na poslancov, či už nezávislým alebo kandidujúcim za politické strany či koalície. Veľa užitočných informácií z neho odnesú aj kandidáti na primátorov a starostov a ak kandidujete a skladáte okolo seba tým ľudí, ktorí s kampaňou nemajú skúsenosti, bude prínosný aj pre nich. Pomôže vám totiž nielen robiť lepšiu kampaň, ale aj efektívnejšie zorganizovať a motivovať ľudí okolo seba. Nebudeme hovoriť o teórii, budeme sa venovať konkrétnym technikám, tipom a trikom, ktoré som sám využil pri víťazstvách v komunálnych, mestských, ale aj krajských voľbách. Som presvedčený, že už len vďaka tomu vám seminár dokáže ušetriť násobne viac peňazí, než stojí. Preto vám dávam aj garanciu spokojnosti. Ak sa seminára zúčastníte a nebudete spokojní, vrátim vám 100% ceny seminára. Vyhradzujem si však právo odmietnúť konkrétnych záujemcov. Budeme sa rozprávať o postupoch, ktoré dávajú do rúk silné nástroje a ja chcem, aby sa dostali k ľuďom, ktorí ich budú využívať férovo. Seminár sa uskutoční 8. augusta v Trenčíne. Cena pre prvých prihlásených je 200 eur. Počet miest je ale limitovaný, pretože kapacitu sály jednoducho nenafúkneme. Ak vás to zaujalo, prihláste sa cez odkaz pod videom. Budem sa na vás tešiť. Ale neodpustím si aj klasický úvod, takže milí plochozemci aj gulatozemci, progresívci aj dezoláti, tí z vás, ktorí transformujú stranické peniaze na štátne, ale aj tí z vás, ktorí nie sú rodina Roberta Fica alebo Ivana Korčoka. Pre vás všetkých je tu Kukátko, teda podcast, kde sa budem rozprávať ja, Šimon Šťarský, s ľuďmi, ktorí rozumejú politike a spolu budeme preberať aktuálnu domácu, ale aj zahraničnú politickú scénu. A ja som veľmi rád, že tu s nami opäť, aj keď trošku po dlhšom čase, pán Martin Klus. Ahoj. Ahoj Šimon, ďakujem za pozvanie a vidím, že si rozšíril úvod. To ako keby si predznamenával nejakú zaujímavú tému. Áno, ale blížia sa aj tie komunálne voľby, tak som si hovoril, že by som nejaké svoje skúsenosti mohol dať v šanc verejnosti, ale uvidíme, ako to dopadne. Skvelé, môžem sa ja prihlásiť? Môžeš. Ak nie si jeden z tých, čo vedia všetci všetko najlepšie a potom vo voľbách dostanú 300 hlasov, tak určite rád ťa tam uvidím. Ďakujem. No, ale poďme teda na prvú tému, čo teda je úplne čerstvúčka. My sme sa o tom vlastne bavili až teraz pred reláciou. A to je teda to, že PSK platí vlastne Ivana Korčoka cez firmu jeho manželky. Je to zhruba tých 5 000 eur mesačne z hodou okolností. Niečo podobné, ako mal dostávať Robert Fico junior za to, že je konateľom teda agentúry. Michal Fico, hej, v tomto prípade. Áno, ja to beriem, hej, tak tiež vyzerá tak hranato, vieš, tak beriem, že miniverzia. A povedzme si, že v čom ty vidíš ten rozdiel, v čom tie paralely, či je to rovnaká nehanebnosť, rovnaká transformácia štátnych peňazí na súkromné, alebo je to inak? Tak vzhľadom na to, že nepoznám úplne detaily, tak nemôžem povedať, že by to bola rovnaká transformácia, ale rovnaká nehanebnosť, ale každopádne, ak si niekto myslel, že Ivan Korčok toto všetko robí ako dobrovoľník v rámci teda podpredsedníctva v strane, zatiaľ čo teda väčšina strany sú ľudia, ktorí sú priamo poslanci Národnej rady alebo asistenti poslancov Národnej rady, no tak asi by to vyznievalo dosť vtipne. To, že sa to deje takým spôsobom, ako sa začalo hovoriť, to je smutný obraz nie len
fungovania progresívneho Slovenska, ktoré vodu káže a víno pije v mnohých oblastiach, toto je jedna z nich, ale je to aj smutný obraz toho, ako máme nastavené financovanie politických strán na Slovensku. Už keď sa hovorilo o transformácii peňazí, známy to výraz Roberta Kaliňáka, tak som mal vždycky na konci jazyka, no tak a teraz čo? Ste vládna koalícia, máte možnosť zmeniť zákony tak, aby ste nemuseli čeliť takýmto nepríjemným otázkam novinárov. Prečo vôbec dovolíme fungovanie akýchsi stranických agentúr, ktoré potom v podstate pod rúškom transformácie môžu nakladať s našimi peniazmi, lebo to sú naše peniaze, akýmkoľvek spôsobom. To si nevieme ani predstaviť, aké všelijaké hotely, recepcie, výjazdy, kade sa platia zo stranických peňazí. Vždy to pevne v rukách drží pán predseda. Aspoň teda v Saske to tak vždycky bolo. Koľko vypitých barov je za stranické peniaze. Nikto nič netušil, všetko bolo v absolútnom poriadku vždycky pri akýchkoľvek otázkach na túto tému, či už na kongrese alebo kdekoľvek ide. Lebo faktúra príde za ubytovanie, že predsa musia tí straníci niekde prespať, ale to, že hotel stojí 100 a ďalších 100 je na piatiku a podobne. To si povedal veľmi také konzervatívne sumy peňazí, ale áno, takto nejak to asi môže byť. To je skúsenosť, ktorú som mal ja. A keď som nebol v tom vyvolenom kruhu pána predsedu, čo si potom asi všetci všimli pri mojom odchode, tak som sa na takýchto akciách nemohol zúčastňovať. Nie, že by to mne osobne veľmi chýbalo, ale viem, že straníkov veľmi hnevalo, že sa tam zúčastňovali nestraníci, všakovakí kamaráti. Takže predpokladám, že podobne to funguje v podstate asi vo všetkých politických stranách a je veľmi smutné, a tu sa vraciam k tomu, čo som vlastne začal rozvíjať, že toto všetko platíme z našich daňových poplatkov my a že nad tým nemáme absolútne žiadnu kontrolu. Čiže tu ja vidím kameň úrazu a to, že súčasťou toho je aj progresívne Slovensko, no tak sa len prispôsobili systému, bohužiaľ. Ale nepáči sa mi to, čo hovorím opakovane v tejto relácii, že sa tvária ako najsvätejší zo svätých a pritom sami majú, ako sa to vulgárne hovorí, nakakané vo svojom hniezde. Veľa vecí si otvoril, zobral si to úplne ako z tej inej stránky než ona, ale tak o tom je to, že sa vlastne nejakým spôsobom doplňame a ty využívaš tie svoje skúsenosti z tej veľkej a aj stranickej politiky. Ty sa nebol členom Sasky? Dlho som nebol. Aha. Až keď boli odídení, poviem to takto diplomaticky, pán Galko a spol, a chýbali členovia, tak som dostal viac menej príkazom, že teda sa musím stať. Prečo si sa nemohol zúčastňovať? Že však jak je možné, že ti povedia, že ako nechoď, že nechceme ťa tam? Na takých akciách, ktoré sa takto platili zo stranických peňazí, sa zúčastňoval len úzky okruh priateľov pána predsedu a ja som do ňoho nikdy nepatril. Wow, čiže to nebola ani akože že stranická nejaký kongres, hej, a po kongrese... Kongres je iná stránka veci, samozrejme, to je oficiálna záležitosť. Ale tento typ akcií, že to nebolo, že pre stranu to OK. Aha, no, tak to si vieme predstaviť, že ako to potom funguje v Smere. Ako keď som sa dopočul túto správu, tak v prvom rade som si hovoril, že žiadny ačohentizmus a žiadne proste, že naši môžu a oni nemôžu proste merať rovným metrom a urobiť si test Ficom. Tak poďme na to. Ivan Korčok je človek, ktorý pracuje pre tú stranu. Reálne pracuje. Myslím, že nie je poslanec, že to sa mu vlastne ten plat má ako keby poslanec bol a pracuje ako keby bol poslanec. Hej? Čiže akože so far so good. Proste keď ja neviem... bude strana stavať stranickú centrálu a predsedov syn je murár, hej, tak ako ja nevidím nejaký brutálny dôvod, že prečo by, ja viem, že zákonne je to veľakrát tak nastavené, že nemal by si dávať ani sebe, ani nejakým rodinným príslušníkom, ale reálne sa to k ním aj tak dostane, tak radšej to povedať proste napriamo. Čiže v tomto ja opäť nevidím problém. V čom ja vidím problém je to takéto daňovo-legislatívne hľadisko, kedy vlastne tú činnosť vykonával on, ale bola za ňu platená jeho manželka, keďže SROčka. Toto keby sa stalo v normálnom bežnom podnikateľskom svete, tak finančný úrad ti vyhodí tú položku z účtovníctva a ty ju musíš normálne dodaniť, hej, prípadne aj s nejakou pokutou. Ale neviem, ako sa to deje v politických stranách, hej, či oni niečo dania a podobne, či tam je vôbec akože, jasné, možno, že za nejaké nesprávne to, možno, že môže prísť nejaká pokutka, ale reálne, aké dodanie, však to není entita, ktorá čiže ja toto vnímam ako taký nejaký daňovo-legislatívny problém,
ktorý je paradoxne väčší ako u Michala Fica. Hej, lebo Michal Fico, hej, že je tam konateľ, že možno, že nič nerobí a tak blablabla, no je to legálne. Hej, môžeš si dať, a ja by som mohol byť konateľom agentúry Smer, raz za 3 mesiace podpísať pár faktúr. Máš takú ambíciu? Vieš čo, za peníze v Praze Dům, hej, akože keď chcú hľadať spoľahlivého konateľa, ja tomu budem venovať 5 krát času ako Robert Fico junior. No, lebo toto vidím ako hlavný problém, že on dostáva naozaj plat, ktorý je hodný proste konateľa nejakej spoločnosti, ktorá s niečím je hodný poslanca Národnej rady, ale myslím si, a nech ma niekto vyvedie z omylu, že ten výkon toho Roberta Fica nie je adekvátny voči tomu. A plus, samozrejme, peniaze sú od jeho otca a vieme, že tam sú viaceré prepojenia jeho rodinných príslušníkov na rôzne lukratívne biznisy. Čiže ak by to bolo inak, že Robert Fico junior len príde za raz za mesiac podpísať nejaké faktúry a odchádza a nerobí tam nič a naozaj takýmto spôsobom jeho otec transformuje peniaze štátu na súkromné, tak toto ja vnímam ako ten problém. Čiže paradoxne mi to príde úplne obrátené, že legislatívne je to v pohode, ale morálne nie. Uh-huh. A u Korčoka, keď reálne tú robotu robí, lebo vidíš ho na tých tlačovkách, a tak však ten človek tiež akože musí z niečoho žiť, ale nerozumiem potom, prečo tu akože a celé to nastavenie je, že vlastne ty máš vo firme ty môžeš byť majiteľ, ale nemôžeš byť konateľ, hej? Napríklad ja viem, že pán Ferenčák, hej, je napríklad majiteľ firmy, ale nie je už konateľ, ale správa sa ako konateľ v tej firme, hej? Uh-huh. Čiže reálne robí veci a takto robí milión proste ľudí. A ja hovorím, že vo výkone verejnej funkcie, hej? Áno, tak to myslíme, áno. A ja hovorím, že ale na čo takéto ofukáre, tak radšej nech to je jasné, transparentné. Nechaj dostáva proste, však aj progresívne Slovensko si môže hádam platiť zamestnancov, hej, keď bude mať, ja neviem, pán Korčok nejakého rodinného príslušníka a bude tam robiť sekretárku a bude dostávať 1500 eur v hrubom, tak prečo by akože, hej, že tam chcú mať to by bolo absolútne v poriadku. Svojho človeka, áno. Len takto sa niečo, ako hovoríš, úplne zbytočne obchádza a ja si tiež myslím, že vieš, dajme karty na stôl a povedzme, Ivan Korčok je bývalý minister zahraničných vecí, robí kusisko roboty pre túto politickú stranu v oblasti zahraničnej politiky, priniesol ako prezidentský kandidát nejaký počet hlasov pre našu politickú stranu a my si ho vážime natoľko, že pre nás pracuje, že mu dávame takýto a takýto plat. Do tej miery by to bolo absolútne v poriadku. Len takto, keď to ide cez Košice, Ťahanovce, ako sa zvykne hovoriť, a využíva sa na to SROčka pani manželky, kto vie teda čo konkrétne fakturujú napríklad, to by ma celkom zaujímalo, tak to potom smrdí. Hej. A na čo je toto dobré? Hej. Lebo potom v čom sú iní, ako si sám povedal, ako niektoré ďalšie politické strany. Čiže nie je to dobré a ja hovorím, systém je zle nastavený a zároveň zase sa len demaskuje to, že tí, ktorí sa stvária, že sú najsvätejší zo svätých a bohužiaľ na to dosť intenzívne zneužívajú aj médiá, na konci dňa nemajú upratané sami doma. A toto nie je dobré. Áno, ako zase budú mať progresívci čo vysvetľovať, pritom je to tak hlúpa malichernosť, hej? Je to tak, áno. Tak hlúpa, však jemu mohli dať, ja viem, že ako z nejakých daňovo-optimalizačných dôvodov je samozrejme jednoduchšie dať to nejakej malej firme, ktorá platí 10% daň a 7% dividendu, hej, a má 16,3% celkové daňové zaťaženie, než keby bol zamestnanec. S takýmto platom, tak by mu nie 16, ale 50%, hej, by zaplatil, alebo 48, alebo koľko to je. Hej, akože ja chápem, že tu ide o peniaze až na, alebo by som to spravil úplne na hulváta, že by som mu dal, ja neviem, 1000 eur plat, 1000 alebo 2000 eur plat, nech to má kvázi ako nejakú priemernú mzdu. A dal mu tie paušálne náhrady, ako dostávajú ministri, vieš. Alebo aj poslanci Národnej rady, áno. No, dobre, ale tí ministri to majú akože, že vo výške pomaly platu, hej. Nezdaniteľnú položku. No a to by som chcel, presne tak, a to by som chcel vidieť toho daňového kontrolóra, alebo ja neviem koho, auditora, ktorý hovorí Ivanovi Korčokovi ako podpredsedovi progresívcov, že ako on nemôže mať paušálne náhrady ako jeden z vrcholných opozičných politikov, také ako majú tí koaliční, hej. To by som teda chcel vidieť, že ako by sa to mediálne prezentovalo. To by bolo pomaly
ako kauza Langoše, ale zase sa nechali akože podľa mňa do tohto vlákať a takýchto vecí podľa mňa nájdu milión, keď to budú. A vlastne tým smerákom stačí, takto, oni nie sú teraz v dobrom stave. To Slovensko nie je na tom dobre, ľudia sú nahnevaní, investori odchádzajú, Slovensko ide do riti. Bežia súdne kauzy, ktoré sú vlastne celkom nepríjemné pre stranu. Presne tak, ale o tom sa ešte kľudne pobavíme, ale oni naozaj teraz, že tonoucí sa stébla chytá. A veľakrát, ja som to zažil v komunálnej politike, že keď boli takí platení diskutéri, ktorí vlastne boli akože veľkí profesionáli a oni vlastne, to bolo vidno, že mali 3 typy odoziev, hej, keď bol nejaký prúser. Jedna bola taká, že chceli akože to úplne otočiť na druhú stranu, hej, že ten zlý som ja. Druhý typ odozvy bola, že keď už bol extrémny prúser, že sa to nedalo povedať, že zlý som ja, tak sa to aspoň snažili dať, že a veď každý robí chyby, hej. Čiže iba to, čiže dať to áno, že v tomto zápase nevyhráme, ale aspoň uhráme remízu. No a tretí typ bolo, že sa o tú vec vôbec nezaujímali a dúfali, že to nechytí nejaké momentum, hej, a že to proste vyšumí, aj keď koloval proste ten narratív, ktorý im nevyhovoval. To boli naozaj veľmi profesionálne, sofistikované prístupy. No a smeráci teraz používajú vlastne ten druhý, že stačí povedať, že všetci kradnú a tak ďalej a tým ich voličom boha to bude stačiť, lebo môžu vždy povedať, a čo ten Korčok, a čo Šimečková mamka, hej. A keď ich niekto zastaví s mikrofónom, tak budú mať 2-3 rýchle argumenty. Pán podpredseda Gašpar je v tomto asi najschopnejší, čo sa týka tohto druhého scenáru. Nepamätám si rozhovor, kde by aspoň zo 2-3 takéto príklady nepoužil. Áno, čiže im stačí len akože povedať, že a zase na niečom, na čom vedia vyhrať, povedzme nejaké 13. dôchodky, alebo neviem, tam si to užijú a na tie kauzy zahrajú 50-50. To máš ako keď proste s Argentínou remizuješ na majstrovstvách sveta v skupine, lebo s nimi sa vyhrať nedá, ale všetkých tých ostatných superov akože prejdeš, hej. No a postupuješ a takto aj postupujú oni, takže to je taká tá... No a stačí to. Vzhľadom na vývoj preferencií to evidentne voličom Smeru sociálnej demokracie stačí. Do nejakej miery asi aj niektorým ďalším politickým stranám. A ako hovorím, máme tu viac ako dekádu vlády Roberta Fica. Vieme o tomto probléme, čo sa týka financovania politických strán a napriek tomu ho nikto nerieši. A teraz nehovorím, že aj opozícia nemá maslo na hlave, lebo pár mesiacov vlády, či už Ivety Radičovej alebo Igora Matoviča majú za sebou. Mohli meniť tieto zákony a nemenili. Ja to poviem úplne vulgárne. V slovenskej ústave nájdeme veľa nezmyslov. Ale to podstatné, čo tam malo byť, napríklad akým spôsobom financovať fungovanie politického života na Slovensku, to tam napríklad nenájdeme. A v tejto súvislosti možno taká nahrávka na smeč aj pre poslucháčov a divákov. Dobre a pozorne sledujme, čo pripravuje ministerstvo vnútra v súvislosti so zákonom o lobbingu. Lebo to je tiež jeden z veľmi dôležitých lakmusových papierikov, ako sa tomu hovorí, toho, akým spôsobom chce štát pristúpiť k ovplyvňovaniu verejného života súkromným sektorom. Všade vo svete je to legálny nástroj, len u nás sa to deje cez rôzne agentúry, tetky, ujkov a tak ďalej. Lobista sa stalo pomaly nadávkou a ministerstvo vnútra sa dnes tvári, že ide toto uchopiť správnym spôsobom, že idú aj cez európske normy, pričom napríklad Európska únia je v tomto smere dobrý a pozitívny príklad, ako sa to dá robiť a má robiť, tak som úprimne zvedavý, ako to celé dopadne. Lebo keď sa im aspoň toto podarí a nedaj, alebo daj Bože, pozitívnym spôsobom, tak si myslím, že aspoň trošičku pokročíme. Nejaké diskusii sa ma nedávno pýtali, že ako mám najlepšiu spomienku na Radičovej vládu. Keď som to sledoval ako politolog v tom čase, tak asi všetkým napadne zverejňovanie zmluv. Zvýšenie miery transparentnosti verejného sektora tým, že všetky zmluvy išli na web. Čo bol naozaj silný nástroj v rámci zvýšenia transparentnosti a zníženia miery korupcie. Tak ak by toto bolo spojené s Matúšom Šutajom Eštokom, popri tom všetkom, čo sme zažili za posledné 3 roky na ministerstve vnútra, tak by sme mali jeden silný motív ho pochváliť. Tak uvidíme, či na to budeme mať dôvod v tejto relácii. Majú na to ešte, už necelých 13 mesiacov.
Lebo myslím si, že v septembri a oktobri budúceho roku už legislatívny proces asi veľmi bežať nebude. No, ako nepodozrieval by som Matúša Šutaja Eštoka z toho, že niečo spraví dobre, respektíve, že niečo úplne dobabre. V istom konkurenčnom podcaste ho nazývajú dokonca fekálny Midas, hej? Že čoho sa chytí, tak to premení na exkrement, takže uvidíme. Ale ešte než sa dostaneme ku kauze jeho recentnej, tak ja som nad tým tak rozmýšľal, že ako by sa to mohlo zmeniť, hej? Lebo dobre, 5% kvórum na parlament, inak aký máš na to názor ty ako politolog? Mal by byť menšie, väčšie? Je to diskutabilné. Napríklad v takom Holandsku je výrazne menšie to kvórum a napríklad v prvej Talianskej republike tiež bolo výrazne menšie a potom to bolo tak, že tých strán v tom parlamente bolo tak extrémne veľa, že sa v podstate nedala zostaviť funkčná vláda. 5% je štandard, ako takmer všade okolo nás a vo väčšine pomerných systémov je 5%. Okay. U nás je to ešte teda doplnené tými koalíciami, či už trojkoalíciami a viac koalíciami, čiže ešte tých pomyselných 7, respektíve 10%. Je to asi taký zlatý štandard. Čo ja by som skôr chcel debatovať je o zmene volebného systému ako takého, kde by už tých 5% potrebných nebolo. Už sme to raz otvorili tu v Kukátku, kde ja si osobne myslím, že by bolo fajn mať vo voľbách do Národnej rady režim podobný, ako máme vo voľbách do vúciek alebo mestských zastupiteľstiev, kde by sme si vyberali hoď aj na stranických kandidátkach osobnosti a nie stranickú kandidátku, kde sa musíme potom len rozhodnúť, že ktoré 4 osobnosti z nej môžeme zakružkovať. Ale voliť naprieč kandidátkami, ako to majú napríklad v Írsku, to by úplne eliminovalo potrebu 5% kvóra a podľa môjho názoru by to fungovalo o mnoho lepšie v tejto krajine. No, ale v čom by to fungovalo lepšie? Lebo nebolo by to len o tom, že vieš, že by si tam mal ľudí tiež z XY strán, všetky také mediálne, instagramovo, facebookové osobnosti? Čiastočne. Predstavme si režim, že by sme vošli do volebnej miestnosti a mali by sme tam rovnako tých 20 hárkov, ako ich máme dnes. Možno ešte s jedným hárkom doplneným ľudí, ktorí nechcú byť viazaní s politickou stranou, tak ako máme vo voľbách do Vúcky. A z nich by sme si mohli vybrať opäť 4 kandidátov, ale nie v rámci jednej kandidátky, ale naprieč tými kandidátkami. A tých 150, ktorí by mali najviac hlasov, by sa do Národnej rady dostalo. Malo by to minimálne 2 výhody. Podstatne viac by sa dokázali presadzovať možno aj známe osobnosti, nespochybňujem, ale zase tých až tak veľa nemáme. A musela by si ochočiť potom nejaká politická strana, ktorá by ich potrebovala na to, aby mohla vôbec fungovať. Ale za ideálnych okolností by sa podstatne viac presadzovali regionálne osobnosti, čo momentálne žalostne chýba, keďže máme jeden volebný obvod. A druhá stránka veci je, ak by som sa stal poslancom Národnej rady, tak náhradník za mňou by nebol z mojej kandidátky prirodzene, ale bol by to 151. Čiže aj strany by si potom dávali dosť veľký pozor na to, koho tam nasadia. Lebo ak by sa napríklad nasadil Robert Fico, Robert Kaliňák a tak ďalej, tak náhradník za nich, keby sa stali ministrami, by nemusel byť prirodzene zo strany Smer. Čo by vytváralo tlak na to, aby napríklad ministri boli ďaleko viacej odborníci a technokrati ako stranickí nominanti, čo si myslím, že by na Slovensku mohlo skôr pomôcť ako ublížiť. A takýchto maličkostí by sme tam našli určite podstatne viacej, podľa mňa pozitívnych, oproti tomu, čo máme dnes, kedy musíme so škrípajúcimi zubami si vybrať jednu kandidátku. Častokrát je to kandidátka proti niekomu a nie za niekoho a v rámci nej potom pomyselných 4 poslancov. Dobre, ale zober si, že hypoteticky by to výsledky boli zhruba ako teraz, hej? Tak ale neprípadá mi úplne spravodlivé, vieš, že strana, ktorá, dajme tomu, vyhrá, hej, a bude tam mať top 5 ľudí, tých chce automaticky do exekutívy, lebo slubovali hory-doly proste v týchto oblastiach a teraz, že sa dostanú namiesto nich nejakí random ľudia. Vieš, že tam by to následníctvo malo byť možno nejaké... Že to má byť ďalší z tej strany, hej? Vieš ak to dá myslím, sa to, samozrejme, dá sa to legislatívne upraviť. Že tam budú sedieť ako neviem, či sa to hovorí aj tu, kvoční proste na vajíčkach, hej, proste v tom parlamente, lebo proste nechcú tam nejakého Jožka Mrkvičku, proste 151 až 5. Súhlasím do nejakej miery, ale možno by to konečne vysvetlilo mnohým ľuďom, aký je rozdiel medzi poslancom Národnej rady a ministrom. Lebo moja skúsenosť je, že ľudia si zamieňajú, čo je vláda, čo je parlament. Proste sú to politici a to je celé zle.
Ak by som mal takéto top osobnosti, o ktorých viem, že ich chcem spraviť ministrami, tak potom sú len dve alternatívy. Buď ich nekandidujem ako poslancov a na poslancov si vyberám ľudí, ktorí chcem, aby boli legislatívci, pretože viem, že tento človek bol vo výbore pre zdravotníctvo, tento pre obranu a bezpečnosť a tento ďalší v ústavnoprávnom výbore. A týchto si šetrím na to, že ich chcem nasadiť do exekutívy. Alebo potom je tu model Spojeného kráľovstva alebo Českej republiky, kde minister je zároveň aj poslancom v snemovne. To je tiež jedna z alternatív. Osobne si myslím, že to nie je dobrý model, lebo sa to nestíha zmysluplným spôsobom. Viem, aký program má zvyčajne minister alebo štátny tajomník. A ešte popri tom chodiť na všetky schôdze Národnej rady, to by bola veľmi zaujímavá pozícia, ale áno, aj takto sa to dá. Že by sme nemali spočívajúce mandáty, nenastupovali by náhradníci, ale ľudia z exekutívy by boli zároveň aj súčasťou legislatívy. Nie je to nič neštandardné v rôznych demokraciách. Čiže sú možnosti, ako sa baviť o 5% kvóre, keď sa vraciam na začiatok tvojej otázky, ale pri tom pomernom systéme, ktorý momentálne máme, ktorý je založený na stranických zoznamoch, čo si môžeme myslieť, že je správne a nemusí byť, je tých 5% asi taký zlatý štandard. Jasne, tak minimálne by sa tie strany starali o to, aby tam aj ďalej v tej kandidátke mali nejaké osobnosti. Voliteľné osobnosti, presne. Nie nejakých 70 či koľko kolesíkov. 83 ich bolo vtedy, tuším. 83, hej. A toto je práve to, čo chcem dosiahnuť. Aby tam boli ľudia, ktorí sa tam dostali na základe svojich vlastných schopností. A nie na základe toho, že sú dostatočne blízko predsedovi. Toto by úplne zmenilo charakter politiky na Slovensku, pretože by sa tam naozaj museli dostať ľudia, ktorí si tie krúžky zarobia sami. Nie ako my, ja keď som nad tým rozmýšľal nad celou touto situáciou, tak som si hovoril, že čo by som menil. A určite by som zmenil to, že ten štátny príspevok je len od 3%, hej? Že vlastne, že prídu úplne na vnivoč a normálne, aby som vytlačil na tie volebné hárky, že týmto hlasom dávate, ja neviem, ak by hlasovalo, dobre, tak dal by som, že podľa posledných volieb, že každý hlas, ja neviem, dal 200 € tej konkrétnej strane. Hej? Že aby si to tí ľudia uvedomili a potom teoreticky môže byť akože aj viac jedno, čo s tým tie strany spravia, pretože ty keď máš poukážku a dáš ju niekomu, tak to je tvoja voľba. A je potom na tom človeku, či ti dokáže, že tie peniaze využil adekvátne a bude zvolený aj ďalšie obdobie. Že by to tí ľudia naozaj, že by sme to čo najviac zvedomili, lebo my tu naozaj potrebujeme budovať z takej tej nevoľnícko-rustikálnej spoločnosti, my tu potrebujeme budovať občiansku spoločnosť a mám pocit, že to chápe stále tá menšia polovica krajiny, že sme občania a nie nejakí nevoľníci, respektíve tu je tu taká hierarchia nevoľníkov, lebo ten smerácky krajský predseda sa správa voči tým jeho straníkom potom ako barón, ale zase voči tomu Ficovi alebo Gašparovi alebo Böderovi je tiež ten maličký človečik, čiže my tu máme taký naozaj veľmi hierarchický systém. A toto by sa tiež odbúralo do veľkej miery. Pretože ten predseda by musel nasadzovať osobnosti na tú kandidátku, aby ich čo najviac dostal do Národnej rady. Pretože tie osobnosti by si museli zháňať tie svoje krúžky. Niečo podobné, ako máme v komunálnych voľbách, kde sa každý ten poslanec musí starať o to, aby bol zvoliteľný. Ale nie je náhoda, že práve Igor Matovič zabetonoval vlastne tento volebný systém. S Richardom Sulíkom. Áno. To bola podmienka Richarda Sulíka a Márie Kolíkovej pri tom, aby sa odhlasovali predčasné voľby, ktoré nám vtedy ústavný súd zakázal. Čiže Igor už iba na to kývol, ale viem o tom, že najtvrdšie to presadzoval práve Richard Sulík s Máriou Kolíkovou. A koniec koncov bolo to legitímne v programe Sasky, ktorý som spolutvoril. Tiež som veril tomu, že ten jeden volebný obvod môže mať v istom okamihu viac výhod ako nevýhod. Dnes aj vďaka tomu, že vidím, ako fungujú politické strany na Slovensku, lebo som si to ako podpredseda jednej z nich zažil. Aj tie gulatozemské. A bavili sme sa aj o progresívnom Slovensku a mnohých ďalších stranách, tak myslím si, že ten volebný obvod 1 je nezmysel. A spôsobuje potom to, čo máme možnosť vidieť v rámci politickej kultúry a nekultúry na Slovensku. Vieš čo, ako ja by som, čo sa týka týchto vecí, možno bol trolinku konzervatívnejší, že najskôr by som vyskúšal tú českú variantu. OK. Poďme do viacerých volebných obvodov. Určite. Že máš proste strany, kraje a tak ďalej a
a budeš musieť, akože stále je to také, že dokáže potiahnuť ten líder, hej, lebo ten môže byť proste hoci kde, ale musíš tam aj niečo ukázať, hej, a aj dokážu sa veľmi pekne prekrúžkovať, napríklad teraz je extrémne omladený ten český parlament, hej, ale čumím, hej, že to není proste partia, kde 85% sú 50-roční muži, buď... Čo máš proti 50-tníkom? Už sa intenzívne blíži. Nie, že ich len veľa v tom parlamente. Chápem. A či už nejakí vyslúžili podnikatelia, alebo právnici po väčšine. Hej, nemyslím si, že to je reprezentatívna vzorka úplne rozhodne nie, na našej krajiny. Patria tam aj mladí ľudia. Zoberme si už len percentuálne zastúpenie žien. No, Národnej rade Slovenskej republiky. Hej, a tak ďalej, čiže a vidíme, že tie ženy naozaj prinášajú do tej politiky niečo nové. Určite. A aj tí regionálni lídri, preto majú 14 volebných obvodov v Českej republike a dáva to zmysel a logiku. A keď je tam k tomu ešte funkčný senát, tak to potom ten politický systém generuje úplne iné typy kádrov, ako máme v našich končinách. Čiže áno, poďme salámovou metódou, začneme aspoň týmto. A ten model, o ktorom som hovoril, a my sme to dokonca v tom čase, keď som ten program v Saske tvoril, mali aj priamo v programe, som ja navrhoval aspoň pre voľby do Európskeho parlamentu. Začneme tými, či sa to osvedčí, aby sa do Európskeho parlamentu dostalo 15 osobností naprieč politickými kandidátkami. Lebo neviem ako ty, ale ja mám obrovský problém do Európskeho parlamentu si vybrať len jednu kandidátku nejakej jednej politickej strany a v rámci nej potom pomyselne zakružkovať tých dvoch ľudí. Ja by som si tam chcel vybrať naprieč tou kandidátkou. A našiel by som určite dve osobnosti, o ktorých si myslím, že by nás v Európskom parlamente vedeli dobre reprezentovať. Takto sa tam z 4. 5. miesta dostávajú 6. ako v prípade Progresívneho Slovenska ľudia, o ktorých sme predtým nikdy nepočuli. Len boli dostatočne správne na dostatočne dobrej kandidátke. To nie je dobre. To si nemyslím, že je správny model a potom vidíme, že poslanci Európskeho parlamentu majú napríklad župné ambície, lebo sa tam asi príliš nudia. Či už je to pán Mazúrek alebo pani Lašáková, v minulosti to bol pán Maňka. Si to rozdajú spolu v Prešovskom kraji. To neznie úplne optimálne. Akože politicky samozrejme v rámci politického súboja. Že vôbec je zaujímavé, že Smer nepodporil Mazureka, hej? Že otvorene tú pravicu nevystrčili, tak ako to oni robia retoricky, že ešte majú v tomto zmysle to môže byť naozaj dobrá správa. Ja by som, myslím si, že Ale to je zase pragmatický prístup, ak ti do toho môžem skočiť. Prečo to neurobili? Na jednej strane počujeme Roberta Kaliňáka, ktorý povie, že republika nie je žiadny problém a je to pre nich zaujímavý koaličný partner. A v ten istý týždeň nasadia Juditu Lašákovú proti Milanovi Mazurekovi, čím vlastne rozdrobia do nejakej miery hlasy veľmi podobných voličov. Majerskému totálne. Áno, určite áno, ale treba dodať ešte jednu dôležitú vec. Oni si zase nemohli dovoliť, aby v Prešovskom kraji nemali svojho kandidáta, lebo je to strana v tomto kraji najúspešnejšia z hľadiska parlamentných volieb. To je niečo podobné, že prečo Jožo Ráš kandiduje za ministra dopravy tu v Bratislave. On si asi uvedomuje, že tu v Bratislave je ťažko zvoliteľný za primátora, ale je to relatívne zaujímavý káder aj pre bratislavské prostredie, pretože je ten, čo dotiahol D1, D4 dokopy, je ten, ktorý rozumne a zmysluplne rozpráva v rôznych podcastoch, ten, ktorý manažersky vedie ministerstvo dopravy, čo tiež nie je úplne štandardom na Slovensku, tak ho tu nasaďme a uvidíme, či sa mu podarí získať 20, povedzme 30% hlasov voličov, ktorí už keď volili Joža Ráža ako nezávislého kandidáta, ale zároveň ministra Smeru, tak by teoreticky mohli byť nejakým spôsobom formovateľní v ďalších parlamentných voľbách, ktoré nás po komunálkach čakajú len 11 mesiacov neskôr. A to isté sa týka aj Prešovského kraja. Preto tam potrebujú mať tú Juditu Lašákovú. Čo na tom, že nemá trvalý pobyt v Prešovskom kraji. Takže to je pragmatické uvažovanie stranické. A ja viem, prečo to teda nemohli urobiť tak, že by Milana Mazureka podporili. Hoci ja si myslím, že ideologicky by s tým nemali žiadny problém. A možno by si aj prijali, aby on bol ten župan na rozdiel teda od pána Majerského. Tak možno to vedia rozohrať do konca. Pani Lašáková proste spraví všetku tú robotu, ktorú má.
a môže sa vzdať pred voľbami, hej, lebo ten Mazurek bude... Nič nie je vylúčené. Bude úplne a zase môžu to spraviť oni, ja neviem, kde majú kandidáta, myslím, že v Nitrianskom kraji, neviem, či manželka pána Uhríka nekandiduje, tak tam sa môžu vzdať, hej, a tak ďalej, že proste úplne to vymeniť, všetci to pochopia, alebo vo viacerých krajoch, aby to teda vyvážilo ten prínos, ktorý to bude mať. Ja keď som počul o tej kandidatúre pána Mazureka, tak akože myslím si, že je to veľmi zaujímavý krok pre nich, pretože ten Mazurek je ako keby odtrhnutý trošku od tej slovenskej reality tým, že je v Bruseli. Ja viem, že on tu chodí, natáča videjka, mlieko, zbrane, detí, hej, jeho 3 top témy v poriadku a prípadne surové vajcia pije. To sme robili ešte, keď sme mali asi 12 rokov a videli sme tie filmy s Arnoldom, ale vidím, že on sa za tých 20 rokov príliš nevyvinul. Ale schudol riadne. Hej. Si pamätám, keď nastúpil do Národnej rady v tom 2016-17 on má podľa mňa keto dietu. Že to nemôže byť hen taký. Že reálne... vajíčka to nebudú. Nie, práve že áno, že vajíčka, že on podľa mňa nie je sacharidy. To hovorím odborne ako lekár. Nech mi to teraz priaznivci republiky povedia. Mám nejaké znaky, nebudem o nich hovoriť, že on naozaj sa tomu venuje. No ale to som chcel povedať, že on je ako keby dosť tak odtrhnutý od tej reality. Jasné, videjká sú fajn, ale podľa mňa je strašne akože vynikajúci politický krok, keď takto zakandidujú. Si predstav, že by, ja neviem, pán Korčok teraz kandidoval, Ódor by kandidoval, ja neviem, v Nitre, alebo neviem, či Nitra, Komárno, Bratislava, neviem, niečo na ten štýl. Hej, že aký by to bol... A to je tá chyba opozície, že to nerobí. Presne tak. Presne preto ti hovorím, že prečo je dnes nasadená pani Lašáková. Lebo ak by pán Ódor kandidoval napríklad v Nitrianskom kraji, tak súčasný pán župan by mal veľmi vážne dôvody na to sa obávať. A pritom on nemá čo stratiť, lebo ak by mu to nevyšlo, tak predpokladám, že by zostal v Európskom parlamente. Akože vidno, že niekto sa akože v republike nad tým zamyslel. Oni naozaj ako z mojej skúsenosti pracujú veľmi profesionálne a naozaj, že akože, ja viem, teraz mi všetci povedia fašisti, neviem čo, a určite v nejakej miery u nejakých ľudí majú pravdu, však sú na to aj súdne rozhodnutia. Tak. Ale ja sa teraz pozerám len na čistý ten výkon toho, že oni ako fungujú a tak mne prídu, že oni sú ako keby strašne v kľude. Neviem, ako toto, že neženú sa za každú cenu do toho, hej, nehádžu sa proste pod vlaky, ale práve tým si ako keby nastavia možno aj ten level očakávaní toho ich elektorátu, že nebudú takí, hej, že Matovič, ten už to nastavil tak, že on musí robiť stále skopičiny, stále to musí byť proste ten cirkus a ešte viac a ešte viac a ešte viac. Hej. Progresívci zase, ja neviem, že musia byť bielejší ako proste čerstvo natretá stena, hej. A smeráci zase tomu Putinovi byť vlezený nie že v zadku, ale proste ja neviem, z toho hrubého čreva, aspoň v hrubom čreve, hej. Že proste že oni už idú strašne do extrému, ale mám pocit, že tá republika až tak nie, hej. Oni boli v extréme a teraz sa z neho snažia výjsť. Ja viem, ale vykrikujú a tak a úplne akože vidím, že sa neženú za všetkým, hej. A toto si naozaj niekto dobre ako rozmyslel, že áno, však toho Milana Mazureka, ktorý je najpopulárnejší politik na slovenskom Facebooku, môžeme ukázať aj real time, hej. Oni majú kopec peňazí. A kopec času, lebo však v Európskom parlamente zase veľmi nenapracujú. Ja si úplne nemyslím. Ako neviem, či oni, ako tým, že nie sú, ale oni sú teraz vo frakcii, ale nie tej vládnucej. Nemyslím si, že je to tam úplne leháro, ale... Záleží, ako to kto pojme. Ani pre nich. Áno, keď som robil si prípravy, tak áno, oni to tam používajú tak všelijako, že majú rôznych rodinných príslušníkov za asistentov a takéto veci, čo je niekedy inak dosť náročné, lebo v tom Európskom parlamente sa to dosť kontroluje. Že tam Pani Le Pen by vedela porozprávať. Áno, že tam ani stážisti by nemali robiť vlastne tú asistentskú prácu. Je to také celkom zaujímavé. Ale že naozaj, že ten Mazurek, je to vynikajúca príležitosť sa tým ľuďom ukázať. Proste ako sa hovorí v Amerike ten FaceTime, hej, a obísť celý ten kraj a proste ukázať sa tým ľuďom. A pán Uhrík zase môže v Nitre s manželkou sa ukazovať, hej, budú mať spolu leto, možno to je také psychicky zvládnutelnejšie. A tu sa zase vrátim k tej opozičnej strane nášho politického spektra.
možno si už niektorí budú myslieť, že mám obsesiu, ale ja sa pýtam, koho nasadili, hej, naše opozičné politické strany, tak ako nasadila Republika pána Mazurka. Hej, tak máme pána Majerského v Prešovskom kraji, ale on obhajuje mandát. Máme pána Vyskupiča v Trnavskom kraji, ktorý sa teda už pretransformoval na progresívca, ten tiež obhajuje už tretíkrát mandát. Hej. Máme pána Dorbu za Sasku v Bratislave. S Igorom tam bol celú dobu, držal tašku sú rodinní príslušníci, aj všeličo možné, ale potom, keď už sa mu to nehodilo, už no, dobre. No, každopádne tam máme akoby nasadených opozičných kandidátov aj v Bratislave, do nejakej miery možno v Žiline, ale je toto to isté, čo robí Republika, no ja osobne si to teda rozhodne nemyslím a nevyužívame tú úžasnú príležitosť, že máme spojené voľby komunálne a regionálne, tá účasť tam pravdepodobne bude podstatne vyššia, ako sme bývali zvyknutí v minulosti a tam sa mali ukázať tie kádre. Aj na princípe toho regionalizmu, ktorý mne tu na Slovensku je vďaka jednému volebnému bodu tak trošku chýba a nerobí sa to. Pre mňa z nepochopiteľných dôvodov. Pýtam sa, koľko primátorov má nasadených tá alebo oná politická strana. S nás výnimkou naozaj KDH, to je v tomto smere špecifická strana, má dobré vertikálne štruktúry, má veľa nasadených kandidátov a kandidátiek a mnohí z nich sú aj potom úspešní, pretože na tom pracujú 4 roky, aby sa tak stalo. Zatiaľ, čo tie ostatné politické strany sú v tomto smere v závese, ak vôbec, alebo potom sa ani nezúčastňujú. Bude zaujímavé napríklad sledovať, ako niektoré strany nebudú môcť nasadzovať svojich ľudí do volebných komisí, lebo nebudú mať kandidátov na niektorých miestach. To je tiež taká spojená nádoba momentálne. A bude veľa straníkov sklamaných, že mohli sme si aspoň trošku zarobiť a vy tým, že ste neboli schopní sem nikoho dať, tak ani nemôžete mať človeka v komisii. To je teraz taká najnovšia záľudnosť, ktorá je vymyslená na niektoré politické strany. A dobre im tak, ja si hovorím, lebo keď nie sú schopní presvedčení okresného alebo krajského predsedu, aby aspoň symbolicky zakandidoval, hoď len za poslanca mestského alebo obecného zastupiteľstva, tak potom čo očakávame, že áno. Toto je smutné na tom celom. Takže zase systémový prvok, ale nedá mi ešte jednu vec nespomenúť. Dvojkolová voľba županov. A ja si osobne myslím, že by mala byť aj primátorov. To je absolútne must pri takejto väčšinovej voľbe. Lebo potom by sa nediali kadejaké Lašákové a Mazurkovia takýmto spôsobom, ako sa to deje v Prešovskom kraji, pretože v prvom kole by bolo jasné, že sa nejakým spôsobom musia prezentovať, ale v druhom kole už musia ukázať karty. Kto je ku komu ako blízko. A aj legitimita toho zvoleného župana alebo zvoleného primátora by bola úplne iná, ak by sme v druhom kole mali potom už len dvoch proti sebe. Tak, ako máme v prezidentských voľbách. Alebo sa to dá, tam bol problém, že v tých župných, že potom prichádzalo extrémne málo ľudí, že to boli úplne ešte 6% na účasť, myslím. Nižšie než eurovoľby. No ale otázka znie, že či napríklad to nevoliť zase tak ako v Českej republike, že si zvolíš zastupiteľstvo. Hej, a z neho vychádza potom primátor. Hej, ale neviem, či primátor áno, ale neviem, či aj ten hejtman. Myslím, že aj hejtman, áno. No, že proste, že ty... Že to nie je priamo volená funkcia. Že kandidujú tí ľudia vlastne v tej skupine a kľudne sa môže stať, že horúci kandidát proste na primátora skončí úplne legitímne len v zastupiteľstve. Môže sa to a tam stať. majú ešte aj to, ale tam je ešte veľmi zaujímavá vec, že oni majú tých radných, hej, že vlastne to je nejaký taký aj poslanec, ale aj súčasť ako keby exekutívy, radný pre dopravu a tak ďalej. Aj to si myslím, že je dobré, lebo skúsenosť moja hovorí, že vlastne to vedenie zrazu, hej, že niekto vyhrá toho predsedu a zrazu má to vedenie 100% toho kraja. 100%, že ani tí podpredsedovia de facto nemajú žiadnu právomoc, ktorú im neudelí sám ten predseda. A nie je to podľa mňa fér, že niekto berie všetko, keď tu máš ďalších 40-50 ľudí, dajme tomu v tom krajskom zastupiteľstve, ktorí tiež dostali kopec hlasov a de facto proti tej vôli toho predsedu nepresadia nič. Hej. Čiže ja by som asi začal nejakým tým českým systémom. Dalo by sa aj nad tým uvažovať, ale viem, že na Slovensku je už taká trošku tradícia aj z toho richtárstva, že volíme si priamo toho supermáča, človeka, ktorý o všetkom rozhoduje. Čiže neviem, do akej miery by toto bolo pozitívne prijaté, ten český model. Ale tá dvojková voľba je podľa mňa nevyhnutná a keď už hovoríme o tom, aby sa nestalo to, že potom príde veľmi málo ľudí na to druhé kolo, lebo však mali sme tú situáciu v minulosti, keď bola voľba
predsedov samosprávnych krajov dvojkolová, no tak potom je tam ten motív, ktorý je v Českej republike, že napríklad do toho druhého kola by sme mohli nasadiť senátne voľby. Keby sme mali dostatok rozumu a senáci na Slovensku konečne zriadili. Takže prvá voľba by boli spojené komunálne a regionálne voľby, tak ako ich máme. To je podľa mňa veľmi rozumné, že to je spojené. Aj keď tu boli veľké pokusy o to, aby sa to zase rozdelilo, chvála Bohu sa to nepodarilo a nestihlo. A prečo si myslíš, že je dobré, že je to spojené? Nemajú v tom ľudia potom guláš? Majú v tom guláš, ale to je chyba zase nás, že ich nevzdelávame, že čo je kto a aké má funkcie. Ale je to dobré minimálne z hľadiska účasti a tým pádom aj legitimity. Lebo keď sme mali len župné voľby, tak tam bola absolútne nízka účasť. Ak si dobre pamätám, vždycky po 20%. Aká to bola legitimita? Jasné. Takže takto, keď je to spojené aj s komunálnymi, tak je len na nás, aby sme vysvetlili, že toto sú mestské kompetencie, toto sú župné kompetencie. Je rozdiel, či si niekto kandiduje na poslanca mestského zastupiteľstva, niekto kandiduje aj a tak ďalej a tak ďalej. Urobme si v tom jasno. To, že to ľudia nevedia, do nejakej miery hovorí o našom vzdelávacom systéme, do nejakej miery hovorí o práci politických strán, ktoré majú vzdelávať svojich voličov, do nejakej miery hovorí o práci nás analytikov alebo ľudí pracujúcich v médiách, že to nevysvetľujeme dostatočne zrozumiteľne. Ale keď som ja kandidoval na predsedu Banskobystrického samosprávneho kraja, videl som, že ľudia v tom majú absolútny hokej. Netušili, kto je. Prvá vec je, že vysvetliť vlastne, že kde vlastne vôbec kandiduješ, hej, hlavne keď boli tie prvé spojené, tak vtedy vlastne to bolo, že nejako sa predstaviť a vysvetliť, že kde kandiduješ, to bolo tak 3/4 toho rozhovoru s voličom, hej, že aby akože pochopil, a teraz ako to nazvať, hej, že nazvať to do kraja, do župy, TSK, hej, sa používa u nás tá skrátka, u vás BSK, hej, že aj toto, že veľa ľuďom práve, že paradoxne bolo povedať, že TSK, aké to sú len 3 písmená, ale rozumeli lepšie, ako keď sa riešilo toto. No ale ešte k tej pani Lašákovej, že to mi príde naozaj ako... Ešte VUC, potom Vyšší územný celok. Čiže má to v podstate 3 názvy, ktoré používame. Samosprávne kraje, vúcka alebo župa. Všetky sú správne, akurát, že ľudia netušia, že hovoríme o tom istom. No, ale tá pani Lašáková, že to mi príde už akože úplne neuveriteľne perfidné, že vlastne dajú tam niekoho, kto s tým nemá absolútne nič spoločné a ona to ešte aj na tej tlačovke svojej prvej povie, hej, akože dobre, ale akože toto zase uznávam, hej, že ona vie byť akože taká priama, že toto sa mi na jednu stranu akože páči, že niečo bez okolkov, ja som s ňou aj absolvoval nejaké neformálne stretnutia a vždy bola taká veľmi priama. Hej, pani Lašáková, tak dúfam, že potom príde niekedy na rozhovor. Akože to sa mi páčilo, ale naozaj, že ten Smer tým pádom ráta, že oni majú ja to hovorím, že tých internetom zdebilizovaných voličov, že tuto niekoho nasadia nejakú kvázi internetovú postavičku, hej, keď sa bavíme o útlej žene, tak hej, a myslia si, že to bude voliť. Že už ako keby odpájajú tú politiku od tej reality a podľa mňa toto bude za mňa prvý test. Že zoberieš nejakú zaujímavú postavičku, proste od hocikadiaľ môže byť aj z druhého konca Slovenska a povieš, toto je náš kandidát, zapneš internety, trolie farmy, ruských botov, hej, a ideš to akože promovať a som fakt zvedavý, že koľko bude mať percent. Ja si myslím, že to číslo asi bude jednociferné, ale na to, že niekto, ak teda pôjde až úplne do konca, ale čím bližšie sa to číslo bude približovať reálnym preferenciám Smeru, tak tým viac znamená, že tá politika na Slovensku sa odtrhá od reality a už je to len reality show, hej, ktorú vidíš niekde v telke, ale neriešiš vlastne, či to má nejaký súvis so skutočným životom. Áno, tak toto je a v týchto voľbách sa to ukáže na plné obrátky. Možno k tým sociálnym sieťam zase, tu ja som ešte stále možno prílišný optimista, ale nemyslím si, že oni vyhrajú tieto regionálne alebo miestne voľby. Ty máš tiež skúsenosť z regionálnej politiky. Ja som 8 rokov odsedel v mestskom zastupiteľstve v Banskej Bystrici a tam naozaj ten výkon je podstatný. Že musíš tým ľuďom vedieť povedať, čo je tvoja top priorita. Áno, samozrejme, väčšinou sú to parkovacie miesta, chodníky a cesty. Sem tam nejaké detské ihrisko alebo nejaká škôlka a poťažme nejaké to mestské osvetlenie, ktoré bolo predražené a ty na to chceš poukázať.
toto boli témy, ale s niečím tam za tými ľuďmi musíš prísť, oni musia cítiť, že tam žiješ medzi nimi, lebo tá voľba, keďže ten systém je iný ako vo voľba do Národnej rady alebo Európskeho parlamentu, tá nepustí. Čiže som zvedavý, do akej miery to tak bude, ako si povedal, a do akej miery naozaj sa v tomto smere ľudia budú len stranicky zariaďovať. Vzhľadom na tú obrovskú renesanciu nezávislých kandidátov, ktorí sú podporení častokrát nejakými politickými stranami, tak to môže byť aj celkom inak. No. To som úprimne zvedavý, že ako. Bude to taký lakmusový papierik, tieto regionálne a miestne voľby. Dobrý, že ten fakt, že naozaj vyťahli niekoho, kto tam nejakým spôsobom známy a previazaný, že tak to ukáže to a toto potom oni budú veľmi detailne vyhodnocovať, že ako vlastne, a možno si ťahali tí europoslanci zápalky, hej, že kto najkračšiu a možno už aj pán Blaha proste len sa modlil, hej, aby nemusel, lebo on je ten bratislavský intelektuál. No možno, že mi mohol byť zaujímavý kandidát na župana Bratislavského samosprávneho kraja. Ďuro Droba by dostal silnú konkurenciu. Teraz sa osmievame, ale ja by som fakt chcel vidieť, že koľko by on dostal hlasov tu v Bratislave. Alebo teda v rámci Bratislavského kraja. Ako takého. Tohto tak trochu boja, že by to bolo akože asi Luboš Blaha akože absolútne v živote nikdy nehovoril o komunálnych veciach, hej, tam proste teória marxizmu, leninizmu nezašla až tak príliš do tých komunálnych tém a životného prostredia. Keď treba sa pretransformuje. Kto tušil, že z podpredsedu Národnej rady bude dnes poslancom Európskeho parlamentu? V istom okamihu to nedávalo veľký zmysel a logiku, ale celkom sa v tej pozícii našiel. Takže možno, že by sme boli prekvapení, ale už je asi trošku neskoro. Ja si myslím, že Luboš Blaha robí to isté, čo robil v Národnej rade, akurát, že sedí niekde inde. Hej. Za lepšie peniaze. Že on akože, že v tom Europarlamente on ako výtlak má nulový, hej, ako videjka si nahrá, väčšinu z nich nahráva proste z auta alebo niečo podobné, že on ako keby europoslancom ani nebol a keď si zoberiem vlastne všetkých tých smerákov, tak je to isté, hej, že keď si pozrieš napríklad ako Erika Kaliňáka, hej, čo tam chodí proste v rifloch a v mikine, hej, po tom Europarlamente, akože, že to vidíš, že oni k tomu nemajú nejaký proste vzťah alebo tak raz do mesiaca sa ten vzťah intenzívne buduje, keď ti cinknú tie peniažky z Európskeho parlamentu. Ja to nechcem vzťahovať len na peniaze, ale koľko to je, vieš, Erik Kaliňák. Áno, je možné, že už niekomu toho cinka toľko, že už keď príde niečo z okolností z Európskeho parlamentu, tak si to ani nevšimnem. Milé, ale áno, máš pravdu a nechcem sa nikoho dotknúť, ale výkon poslancov Európskeho parlamentu od nášho členstva v Európskej únii nebol úplne optimálny. Česť výnimkám. Vždy sa tam našli výnimky. Takže verím tomu, že aj tam by to znieslo zmenu a preto som spomínal aj ten zmenený volebný systém. Už sme ho tu ale spomínali, Šutaj Eštok má opäť, alebo respektíve on a jeho rodina mali čo vysvetľovať. Na polícii sa riešilo vlastne to ich preplatenie dovolenky 12 000 eur a vyšli najavo zaujímavé skutočnosti. Okrem toho, že teda manželka prišla na políciu rozhorčená, však veď oni si to našetrili z platov a podobne, hej, tak ja neviem, kto má doma 12, 15, 20 tisíc v keši, tak za mňa najzaujímavejšie je to, že vysvetlo, že to platili až po tej danej akcii. A tak to mi príde akože úplne neuveriteľné, že to som v živote nezažil, že by som niekde letel a platím až potom, hej. To by cestovky neprežili na Slovensku, že by ľudia platili až potom, ako sa z dovolenky vrátia. Ako čokoľvek, čo robili, tak tá cestovka v tom išla s nimi. Je to zaujímavé. Zase manželka alebo partnerka v tomto konkrétnom prípade je tá, ktorá slúži ako možno krycí efekt. Opäť nemyslím si, že je to niečo, čo by sa nedalo vyriešiť aj systémovým spôsobom. Aj v krajinách ako je Norsko, alebo Švédsko, alebo Dánsko majú ministrov, ktorí chodia na dovolenky. A určite mnohí z nich sú aj fanúšikovia Formuly 1. Ale neviem si dosť dobre predstaviť, že by s takouto argumentáciou v takej krajine niekto uspel. Už dávno by ministrom vnútra nebol. To je zase otázka nastavenia citlivosti. A keď vidíme, že, a to teraz nemyslím len pána ministra vnútra, ale mnohých iných ministrov,
že toto nejakým spôsobom nepohne s preferenciami danej politickej strany. Chvíľku sa o tom hovorí, chvíľku to dobre poslúži na tie známe ačohentizmy, o ktorých sme už hovorili, že môžeme ukázať aj tento robil v minulosti, aj tento robil v minulosti, aj tento. Tak to potom berieme ako štandard. Je to niečo, čo už vnímame na Slovensku ako niečo, no tak áno, to sa tu deje, niekto za to z funkcií neodstupuje, no tak prečo sme teraz u tohto mali byť prísnejší alebo tvrdší. Čiže urobil len to, čo je štandard na Slovensku urobiť a teraz z toho máme, tuším, že nejaké 20-stranové lajstro, ktoré už nikto nikdy čítať nebude. Bude sa to s ním síce nie zvyšok politickej kariéry, ale teraz nechcem, aby to vyznelo zle, ale ak je cesta na Formulu 1 najväčším politickým problémom pána ministra vnútra, tak potom sme na tom ešte celkom dobre v tejto krajine. Ale ja osobne si myslím, že tu máme podstatne viacej problémov, ktoré súvisia aj s jeho rezortom a výkonom práce. Keď hovoríme výdavky, že teda kto má niečo v hotovosti našetrené a tak ďalej, tak z toho, čo vieme, tak pán minister má momentálne pomerne veľkú sumu výdavkov, ktoré musí uhradiť, pretože si nepozeral elektronickú schránku. No práve, že nemusí zatiaľ, lebo to v posledný možný deň, že už pomaly v ten deň mali ísť exekučný príkaz a zrazu prišlo zo súdu, teda, že sa to vracia opäť na prvé konanie. To bola absolútna... Tak musel istý čas, hej. Absolútne novum, hej, že okolo pána ministra sa dejú akože veľmi zaujímavé veci a ako sa hovorí, keď niečo divné, tak ide o peniaze, keď niečo veľmi divné, ide o veľa peňazí a začína mať pocit, že nie je úplne náhoda, že on toľko buší do tých čurilovcov a podobne, hej, že v podstate verklikuje ako keby to, čo hovorí Smer a smerácky proste poradcovia a dvorní advokáti mafie. Hej, že to nie je proste úplná náhoda, keď sa okolo neho dejú takéto zaujímavé veci, hej. Že či on s tým smerom a hlavne s tými spôsobmi nie je prepojený oveľa viac, než by chcel, však videli sme to na mnohých kauzách vlastne Hlasu. Hej, že vlastne aj pani Byto Cigániková povedala, že vlastne Smer kradne viac ako Hlas. Hlas kradne viac ako Smer, hej. Že to boli tie najväčšie proste mega kauzy tohto dobre mimo. Záchrankový tender? Áno. Alebo taká slajada, čo je tiež celkom tak slajada je skôr mediálna, záchrankový tender je reálne brutálny prúser a akože vidno, že nič sa nenaučili, tiež sa neposunuli, tak ako pán Mazurek tiež aj 20 rokov pije viete, tak sa tomu hovorí, čerstvé vajce, surové vajce. No, bolo by naozaj čo vysvetľovať v mnohých veciach, ale ako som povedal, preferencie strany sa síce pohli dosť nadol v istom okamihu, ale podstatne viac to súviselo s odchodom zakladajúceho člena, predsedu a dnes prezidenta. Ale to jadro im zostáva, čiže evidentne toto nie je problém pre voličov tejto politickej strany. Tak ako, a zase to premostím, ačohentizmus, keď teda hovoríme, tak ako nie je pre voličov Progresívneho Slovenska dnes zásadnejší problém. Napríklad kauza rodiny pána predsedu. Predpokladám, že ani najnovšie zistenia ohľadom podpredsedu strany nebudú nejakým zásadnejším problémom. A keď sa potom aj v prieskumoch pýtame ľudí, že prečo je to tak častokrát povedia, lebo nemáme inú lepšiu alternatívu. Fico už dokázal, že stojí na strane dôchodcov, takže my dôchodcovia ho budeme voliť. Pán Šutaj Eštok je slušný mladý človek, ktorý vie pekne rozprávať a nahradil pána prezidenta. Pán prezident je dobrý človek a keby on nebol dobrý človek, by ho určite nedovolil by mu, aby sa stal predsedom takej dôležitej strany, ako je Hlas. Toto sú veci, ktoré ja reálne počúvam od ľudí, u ktorých sa pýtame detailne na ich názor. Takže to stačí. Oni to nevidia tak, ako to vidíme my dvaja a my dvaja sa potom ale dostávame do tiež veľmi nepríjemnej situácie a teda ja môžem za seba hovoriť, že vzhľadom na to, že vidím u každého nejaký typ problému, tak potom mám veľmi ťažký výber ako občan Slovenskej republiky, komu to hodiť v tých voľbách do Národnej rady. Komu si to dneska hodil? No, je to dobrá otázka. Najjednoduchšie. V ďalšej časti rozhovoru uvidíte. Nebudem tu teraz hovoriť o
príživníctve Šimečkovej mamy. Martin, nebudem ti tu hovoriť, že si úplný hlupák a babrák. On naozaj sa ukázal ako taký malý chlapec, ako ten Oský Baramík, bude robiť hoci komu. To bol lepší, nie? To som si nevšimol. Nemali by sme voliť samého seba, lebo to nie je úplne republikánsky prístup. Nebudem klamať, ja som v eurovoľbách volil. Hlasovali proti Edovi Hegerovi, likvidovali nádej na slušného premiéra. Máte milióny na účte a potrebujete to potom riešiť cez SROčku nejaké manželky. Čínske automobilky začínajú valcovať svet, nie európske. Na Slovensku máme korejské a európske automobilky, nie čínske. Rátali tam, že koľko by sa stalo akože odstrihnúť od Číny, že úplne, hej? Je to vôbec reálne? Keď aj ten Rus im ponúkne plyn, tak nepríjmu s otvorenou náručou, že teraz to nepotrebujú. Top 10 krajín s najvyšším IQ, priemerným, Čína je tam. Pri súčasnom geopolitickom nastavení sa javí byť stabilný čínsky, hoď teda totalitný komunistický režim ďaleko predvídateľný, ako napríklad prezident Spojených štátov amerických. Tu Európu nečakajú dobré časy. Také, aké si urobíme. Aj keď je nominantom tejto vlády a aj keď, ako som povedal, nestotožňujem sa s tým, že by človek mal byť v takejto pozícii 4 volebné obdobia, treba mu poďakovať za jeho prácu. Celý rozhovor nájdete na stránke Hero Hero. Link nájdete v popise videa. Ďakujem veľmi pekne za podporu.